Strážca tieňov, za horami, kde hmla tancovala po vrcholkoch a vietor spieval zabudnuté piesne, ležala osada menom Eridon. Ľudia tu verili, že každý človek má svoj tieň, nielen obyčajný odraz svetla, ale zrkadlo jeho strachu. A medzi nimi žil starý muž menom Silas, ktorý tvrdil, že vidí tiene druhých. Tieň ťa neklame, hovorieval. Ukáže ti, čoho sa najviac bojíš. Mladý pastier Liam si často vypočul Silasove slová, no považoval ich za výplody starnúcej mysle. Kým jedného večera, keď sa obloha zafarbila do purpurova a lesy utíchli, neprišla búrka. Liam sa vracal domov cez hustú tmu, keď zrazu uvidel postavu v diaľke. Stála bez pohybu, nehybná ako tieň. Kto si? Zvolal, no nedostal odpoveď. Strach mu zvieral hrdlo. V tom sa postava pohla. Jej prítomnosť bola ako studený závan, no oči mala prázdne, bez svetla, bez života. Liam utiekol, no v spánku sa mu postava vracala. Každú noc ho sledovala. Ráno, s kruhmi pod očami, sa vybral za Silasom. Vidím svoj tieň, priznal chvejúcim sa hlasom. Silas prikývol. Každý, kto odmieta poznať svoj strach, ho nakoniec stretne. Ale čo si videl, nie je tvoj nepriateľ. Je to učiteľ. Liam nerozumel. Silas mu však poradil, aby sa na druhý večer vrátil na miesto, kde tieň prvýkrát uvidel. No tentokrát neutekaj, povedal. Noc prišla rýchlo. Liam cítil, ako mu srdce búši, keď sa znova ocitol na tej istej ceste. A tieň tam stál. Nepohol sa. Tentokrát Liam neustúpil, urobil krok vpred, potom ďalší. Každým krokom sa temnota pred ním rozplývala, až napokon zostal stáť pred prázdnym priestorom. Zrazu pochopil. Tieň nebol ničím viac než obrazom jeho vlastných obáv. Bál sa straty, neúspechu, samoty. No teraz, keď sa im postavil, ich sila zmizla. Ráno sa vrátil za Silasom. Nebál si sa? Opýtal sa starec. Bál, priznal Liam. Ale keď som strach prijal, prestal ma ovládať. Silas sa usmial. To je najväčšia múdrosť. Kto sa nebojí pozrieť do tieňa, ten zistí, že tma nemá moc nad svetlom. Strach, ktorému čelíme, je často len odrazom našich myšlienok. Keď si dovolíme pozrieť sa mu priamo do očí, jeho sila slabne. Tak, ako hovorí stoická múdrosť, najväčšia sila človeka spočíva v tom, ako sa postaví vlastným obavám.